Zdravím všetkých, ja som Kle a vítam vás pri ďalšom takom informačnom videu. V e, popise videa už viete, je to pozvanka na live stream, ktorý bude pravdepodobne v piatok, teda o 5.00 večer. Dáme si taký trošku dlhší stream. Samozrejme, plánujem vydať jedno video ohľadom Minecraft Giveawayu, takže určite dorazte na stream. Budem o tom vraveť priamo v tom streame, plánujem ho urobiť v piatok, teda o tej 5 takže určite vás pozývam na tento stream. A ja sa na to teším spolu s vami, takže vidíme sa tam. E, samozrejme, môžete zdieľať toto video, poslať kamošovom, nech prídu aj oni na stream. E, zahráme si nejaké minihry a potom si dáme lesovanie o ten Minecraft gift code. Bude to prebiehať priamo v livestreame, takže dúfam, že prídete. Bude zábava, bude sranda a potom mám roztočené ešte ďalšie giveaway, takže... E, tešte sa a príďte, určite zdieľajte, dajte palec nahor a vidíme sa zase na budúce. Majte sa pekne a čaute.